Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska si zahráme My Farm a jak tu vidíte, som si troška už zlepšil farmu a dneska sa pokúsim dostať Pepper Seed, takže hej, tak budete musieť so mnou trpieť, jak to budem získavať. Stojí to 50 000, mám teda 4297 a vám ukážem, jak to budem získavať. Takže tu som proste farmil celú dobu, vám to môžem ukázať a potom na konci vám ukážem, jak som to potom kúpil. Nie je šanca. Ono mi to dal 2 strawberry seed. Čo? Kamu, není šanca, však to je jaké rare. To je jaké rare pre pána Jana. Čakaj, si to ekvipnem. Kde si to placnem? Čakaj, tento shop je zase sprostý. No, kámo, 45 minút? Čo? No stres. Bože, zase títo ratatujovia, bratu. Bum, bum, parapa, pu, pau. 5 minutes later. Takže ľudia, jak vidíte, máme 52 000 coinov, takže teraz by som asi chcel kúpiť ten Pepper Seed a áno. Takže ľudia, ideme si ho kúpiť. Yes, máme ho, nice. Idem ešte rýchlo domov, lebo idem si ho ešte placenúť predtým, jak skončí video. Kde si ho dám? Tu nie. Asi tunak pri paradajkách. Nice, máme. Pohoda, 10 minút, ok. Not bad. A zase tu Reds, bro. Prestanu. Ešte, že by som si kúpil to 5000. Ten expand. Niečo? Chodíš na strawberry, že si dovoluje. No dobre, ľudia, toto by bolo všetko na toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. A nezabudnite hodiť like, odber a áno.